Dobrý deň, pán Kočner, môžeme sa spýtať, dnes sa zúčastníte toho súdneho pojednávania? A čo si myslíte, že na čo sem idem? A povedali by ste... To bola dosť hlúpa otázka, nehnevajte sa. Povedali by ste nám dnes aj niečo k tým zmenkám? Čo by ste chceli vedieť? Či boli naozaj podpísané teda v tom roku 2000, lebo dosť to býva spochybňované. A kto to spochybňuje? Toto spochybňuje. Vaša protistrana. Moja protistrana? Kto je moja protistrana? Obhajca Markízy to spochybňuje. Obhajca Markízy? Pravoplatnosť tých zmeniek. Takže... A prečo ich neuznávajú? No tvrdia, že teda majú za to, že neboli podpísané v tom období, v ktorom boli. A čím to dokazujú? No chcú to znaleckí... Ja sa vás pýtam, čím to dokazujú, chcú že to tvrdia? Chcú ten znalecký posudok. Aký znalecký posudok? Znalecký posudok je na súde. Môžete si ho pozrieť. Ale znalecký posudok, o ktorom sa hovorilo, že by sa mal urobiť v Anglicku, s tým budete súhlasiť? Oni chceli dať to urobiť nejakému známemu znalcovi znaleckej kancelárii. Znaleckej kancelárii? Áno. A čo je podľa vás znalecká kancelária? Ja sa pýtam, či budete... Ja sa vás pýtam, akú znaleckú kanceláriu uznáva slovenské právo, slovenský súd? Pýtam sa vás, či viete akú, neviete položiť otázku. Ja viem položiť otázku na súdnom pojednávaní. Áno. Sa dožadoval sudca, že či dokážete urobiť s nimi zmierovacie konanie. Sudca sa dožadoval? Vy ste tam boli? Áno, bol som tam. A ja som tam nebol. No, neboli ste tu vtedy, takže my sme tam boli. Takže on sa pýtal strán, boli tam, za vašu stranu tam bol advokát. Áno. A pýtal sa, že či dokážu strany teda na základe Markízovej požiadavky urobiť spoločný posudok. Preto sa teraz pýtame my vás, že či ste ochotní pristúpiť na tento návrh, že by sa urobil ten posudok spoločne. Vo Veľkej Británii napríklad. A prečo by sa mal robiť, vo Veľkej Británii? Pretože tam je technológia, ktorá vie rozlíšiť do 2 rokov, či atrament teda... A to ste podpísaný. Si tým úplne istý? No, tvrdí to Markíza. Ale to tvrdí Markíza, a vy tvrdíte čo? My nič netvrdíme, my sa pýtame, pán Kočner. Ja sa vás pýtam. Vy tvrdíte, že také laboratórium na Slovensku neexistuje? Ja sa vás pýtam. Neexistuje na Slovensku také laboratórium? Áno alebo nie? Skúsme si rozdeliť úlohy. Nie, skúsme si rozdeliť, ja sa vás pýtam. Existuje na Slovensku také laboratórium? No, neexistuje také laboratórium. Tak sa mýlite. A ten posudok, ktorý je v spise? Pán Kočner, a ten posudok, ktorý je v spise, hovorí čo? Mýlite sa, tak ako vždy. Lipšicové stádo sa vždy mýli. Kde to je, prosím vás, potom? Ktoré je laboratórium? Nájdete si to. No nepovedz si, však nám povedz si, keď viete. A čo je v tom posudku, ktorý ste odozdali vy do spisu? Je vonku. Pán Kočner, teda k tej základnej otázke boli teda tie zmenky z vašej strany podpísané vtedy, keď je k tomu dátumu, ktorý je na nich uvedený? Existuje k tomu niekoľko svedkov, vážený pán. A sú iba 4 tie zmenky, alebo ich ešte viac? Ja viem o 4, ale môže byť aj 20. Opýtajte sa niekoho iného. Neviete, kde máme to pojednávanie? Keď budete písať pravdu a uverejne mať pravdu, tak sa to dozviete. Keď skončí tento súdny spor, tak ja spravím tlačovku, ktorú nebudete môcť zostrihať, tak ako býva zvykom. Tam sa dozviete celú pravdu, ale na živej tlačovke. Dobre, pani, dovtedy nič.